OK. Dobre, ideme. Janko? Ahoj. Čau. Koľko máš rokov? Ma každý pýta. No, hej. Messi alebo Ronaldo. No, ja sa ťa neskôr niečo opýtal. Ja som sa tiež. A ja prvý. Uhadni, čo to je. Ty máš 8 rokov, chlapče. Uhadni, čím som to skryl. Opicou. Rožkom. No, však to je to isté. Hej, to je pravda. Ronaldo. OK. Stretol si raz Muna? Ako? Na Omegle. Ale jak? No, normálne. Som hľadal a som našiel. Išiel si aj na jeho storku? Však dával na storku, že bude na Omegle. Ale ako na storku? Neviem, čo je storka. No, na Instagram dával na storku. Ja nemám na Instagram. Tak ako vieš, je to storka. Ty povedal, že Neviem. Tak čo si povedal, že či som bol na storke? Raz mi jeden typek povedal, že choď na storku a ja som ani nevedel, čo to je. No a koľko máš rokov? 8? 8. 42. Dobre som typol. Čau. Práve nepočujem tých ľudí, nepočujem tvoj stream. Čo? Vypni stream, zapni stream. Janko. No nero. Hraško. Janko. A prečo nemáš ten... Počuješ to? Haló. Povedz No, niečo. haló. Počkaj. Salam aleko. Ježiš, drž hubu s Don Polom, dobre, to je prvá vec. No. Druhá vec, všetko najlepšie k narodinám. A tretia vec, odkiaľ si. No, takže. A štvrtá vec, máš kamarátov? Salam aleko za prvé, za druhé. Čo bola druhá otázka? Či máš kamarátov? Nie, to bola štvrtá otázka. Nie, to bola piata. Nie, štvrtá. No tak tá druhá bola, že... Aby sa máš zabudol, vidíš? Že všetko Číslo... najlepšie. Aha, hej, najlepšie. Ďakujem. Tretia bola, že číslo tvojej kreditnej karty. 4544... To je poštové smerovacie číslo, my chceme číslo tvojej bankovej karty. Hovorím 4544 6 9... No 16 čísel má, takže to nič. No, Timo. Počul si to?